táto bezpečnostná kabelka ešte aj dobre vyzerala, tak prečo sa nie? stala ďalšia tragédia. V záhradkárskej oblasti našla ráno náhodná okolo idúca telo muža. Ležalo na dvore obytného domu. Na miesto prišli hneď desiatky policajtov. Zatiaľ nie je isté, či bola jeho smrť nešťastnou náhodou, alebo ho niekto zavraždil. 33-ročný Bardejovčan zažil včera večer krušné chvíle. Nedaleko hraničného priechodu z Poľska si na jeho auto posvietili dvaja zamaskovaní muži. Najprv fingovali nehodu a keď muž z auta nič netušiac vystúpil, ovalili ho, spútali a napokon mu ukradli aj auto. Zmizlo v noci 40 litrov tekutého dusíka. Bol na zamrežovanom balkóne oddelenia dlhodobo chorých. Lupič bol natoľko bezohľadný, že okrem vzácneho plynu ukradol z okien aj potraviny starších pacientov, ktoré si tam chladili. Ženy zostali po lúpeži v šoku a keďže páchateľa videli, báli sa, že im ublíži. Dedinu, kde je dosť klamárov a ešte si to aj priznajú. Predstavte si, obyvatelia obce Sedliská chodia na úrad a všetky klamstvá zapisujú do jednej knihy. Starosta tvrdí, že najviac by sa takáto kniha hodila do parlamentu. Koaličná kríza. Tentokrát pre štátne občianstvo. Igor Matovič trvá na svojom, že koalícia nesmie ignorovať Orbánov zákon a chce presadiť vlastné zmeny. Bugárovci sú ale proti. Koalícia tak ani dnes na konflikty nepotrebovala. Budú deti zo západu a východu závidieť školákom zo stredného Slovenska. Od pondelka sa im totiž začínajú jarné prázdniny. No a všetko nasvedčuje tomu, že ich čaká priam ideálne počasie na Šantene v horách.